V malej dedinke, v malom domčeku s červenou strechou, žila jedna malá mačička. Srsť mala jemnú ako hodváb, zelené očka jej ledva vykúkali spoza srsti a labky tie mala najjemnejšie v celom susedstve. Jej majiteľka pani Anka jej dala meno Puntička. Puntička bola drobná a trápila ju jedna vec. Mňaukala tak potichu, že ju nikto nepočul. Každé ráno, keď chcela povedať dobré ráno svojej pani Anke, len pootvorila svoje drobné ústočka a vydala sotva počuteľné mňau. Pani Anka pokračovala v raňajkách, akoby nič. Mňau! Skúšala Puntička znova z celej sily zamňaukať, keď sa dožadovala raňajok. Ale pani Anka čítala noviny, akoby Puntička ani nesedela kúsok od nej. Mňau! Snažila sa zakričať, keď chcela ísť von. Ale ani to nepomohlo. Puntička z toho bola celá smutná. A zda ma nikdy nikto nebude počuť, povzdýchla si. Jedného dňa sa rozhodla, že pôjde vyhľadať pomoc. Musím s tým niečo urobiť. A tak sa Puntička s veľkým odhodlaním vybrala do záhrady, kde stretla starého kocúra Bonifáca. Bonifác, zamňaukala, hoci ju bolo len sotva počuť. Ty si starý múdry kocúrisko, dokážeš ma naučiť mňaukať hlasnejšie? Bonifác napol ušká. Prepáč, ale nepočujem ťa, mačička. Puntička sa z celej sily nadýchla a znova sa pokúsila Bonifáca osloviť. Dokážeš ma naučiť mňaukať nahlas? Úha, povedal Bonifác, to je jednoduché. Musíš sa najprv nadýchnuť hlboko, ako keď ovoňávaš kvetinky. Pozri, predviedal jej to Bonifác. Puntička sa hlboko nadýchla. A potom pusť ten vzduch von spolu so svojím hlasom, ako keď spievaš, poradil jej Bonifác. Mňau! Pokúsila sa Puntička o svoj prvý hlasnejší mňaukot. To už bolo o čosi lepšie. Výborne! A teraz si predstav, že voláš cez celý dvor na svoju najlepšiu priateľku. Puntička si razom predstavila pani Anku. Mňau! Zakričala z plných pľúc. Čuduj sa svete, v tom momente sa otvorilo okno a z neho vykúkla pani Anka. Puntička moja, tam si, celé ráno ťa hľadám. Puntička sa s veľkou radosťou rozbehla domov, šťastná, že konečne má svoj hlas. A od toho dňa už nikdy nemusela šepkať. Naučila sa, že niekedy stačí len trochu odvahy a hlboký nádych, aby nás všetci počuli.